Vítam vás pri novom videu. Rozhodol som sa, že okrem dlhších videoesejí budem nahrávať aj takéto kratšie zamyslenia. A dnes sa pozrieme na otázku: bol Friedrich Nietzsche ateista? Odpoveď na túto otázku závisí od toho, ako pojem ateizmus definujeme. Niektorí ateisti na námietku, že ateizmus je vlastne tiež náboženstvo, odpovedajú, že vypnutá televízia nie je ďalší program. Táto argumentácia však dáva zmysel najmä vtedy, keď ateizmus chápeme jednoducho ako nevieru v Boha. V tomto zmysle bol ateistom aj Nietzsche, hoci jeho postoj k náboženstvu a hodnotám bolo mnoho komplexnejší. Nietzsche tvrdil, že mnohé moderné ideály nie sú takým radikálnym odklonom od kresťanstva, ako sa často predpokladá. Podľa neho si Európa po strate všeobecnej viery v Boha ponechala veľkú časť kresťanského morálneho dedičstva, len ho postupne presunula do iných pojmov. To, čo bolo kedysi zdôvodňované Bohom, sa začalo zdôvodňovať človekom, rozumom alebo dejinami. Kresťanská predstava univerzálnej dôstojnosti sa tak mohla premeniť na moderný humanizmus, predstava spásy na myšlienku pokroku a kresťanská morálka na sekulárne chápanie dobra a rovnosti, už však bez pôvodného metafyzického základu. V súčasnej kultúre býva ateizmus niekedy spájaný aj s ďalšími pojmami, ako sú racionalizmus, vedecký naturalizmus, humanizmus, osvietenská viera v pokrok či sekulárny liberalizmus. V tejto podobe by už Nietzsche pôsobil ako pomerne nepohodlný spoločník. Vychádzal totiž z presvedčenia, že po strate viery v Boha ľudia neznesú hodnotové vákuum a preto pôvodné kresťanské hodnoty úplne neopustia, ale skôr ich preformulujú do sekulárnych náhrad. Nietzsche teda bol ateista v zmysle odmietnutia kresťanského Boha, no nepatrí k typu moderného ateizmu, ktorý sa často spája s vierou v pokrok, racionalitu a morálny univerzalizmus. Preto býva prekvapujúce, keď sa od výroku God is dead človek dostane k Nietzscheho kritike ideí, ktoré dnes mnohí považujú za prirodzenú súčasť sekulárneho myslenia.